Dobrý deň prajem. Vítajte pri našej novej sérii videí Rýchla otázka, rýchla odpoveď. Keď niekto hľadá rýchlu odpoveď, často sa spolieha na Google alebo na internet. My sme to vyskúšali aj s umelou inteligenciou. Skúsili sme sa jej opýtať, kto je výrobcom neobalových výrobkov podľa slovenského zákona o odpadoch. Podľa mojich znalostí do septembra 2021 a zákona o odpadoch platného pre Slovensko do tohto dátumu neexistuje konkrétny zoznam výrobcov neobalových výrobkov uvedený v zákone. Zákon o odpadoch sa zameriava na reguláciu odpadového hospodárstva vrátane zberu, triedenia, recyklácie a spracovania odpadov. Zákony a predpisy sú však pravidelne aktualizované a preto je možné, že od septembra 2021 sa situácia zmenila. Ak chcete získať aktuálne informácie o výrobcoch neobalových výrobkov a ich povinnostiach podľa zákona o odpadoch na Slovensku, odporúčam sa obrátiť na aktuálne zdroje, ako sú webové stránky Ministerstva životného prostredia SR alebo príslušných orgánov pre odpadové hospodárstvo na Slovensku. Podľa tejto odpovede, ktorú sme počuli, použitie umelej inteligencie je síce lákavé, ale vidíte sami, že nestačí. Preto sa vraciame k živým ľuďom a na vaše otázky určite lepšie odpovedia odborníci z organizácie zodpovednosti výrobcov Envipak. Ak máte nejaké otázky, na ktoré potrebujete odpoveď alebo potrebujete poradiť, využite náš bezplatný servis na e-mailovej adrese customer@envipak.sk.